Záver končiaceho sa roka a úvod toho práve začínajúceho už tradične spojili Holíčanov na silvestrovských oslavách v areáli zámku. Už hodinu pred polnocou pozval k spoločnej zábave do bastiónu pred zámockou vinárňou DJ Ivan Brožek. So stovkami návštevníkov prišiel, ako každoročne, privítať nový rok aj primátor Zdenko Čambal. Po hymne Slovenskej republiky tradičným prípitkom poprial Holíčanom úspešný nový rok, rok splnených prianí. Dovolte, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal na našom holíčskom zámku. Za pár minút otvoríme novú knihu s názvom Rok 2014 a vám všetkým, ktorí ste tu, mladí, starí, želám veľa zdravia, lásky, peňazí, spokojnosti a aby ten rok 2014 bol aspoň o 100% lepší ako ten, s ktorým sa teraz lúčime. Takže želám pekný zážitok z ohňostroja, dobrú zábavu a do toho nového roku vykročme správnou nohou. Pekný večer! Po príhovore a slávnostnom prípitku sa aj primátor pripojil k mnohým ďalším a viacerým z prítomných osobne poprial do nového roku. Medzi tým sa areálom zámku rozhostila hra svetiel a burácanie ohňostroja. Symbolickou a tradičnou oslavou príchodu nového roka sme si zároveň pripomenuli deň vzniku samostatnej Slovenskej republiky, ktorá 1. januára oslávila svoje 21. výročie. Silvestrovská zábava pokračovala diskotékou pod otvoreným nočným nebom v priestoroch zámockého bastiónu. Kto dal prednosť posedeniu v príjemnej atmosfére v kruhu priateľov, mohol prežiť úvodné hodiny začínajúceho sa roka zámockej vinárni. K množstvám novoročných prianí, ktoré počas silvestrovskej noci zazneli, sa pripája aj televízia Vivar. V jej mene vám prajeme, aby bol pre vás celý rok 2014 úspešný, šťastný a radostný, prežitý v zdraví, láske a spokojnosti.